Pilot nadväzuje núdzové spojenie s riadiacou väžou. Mayday, mayday. Horí nám ľavý motor. Uveďte do činnosti núdzové hasenie v sektore A3. Motor je uhasený a let prebieha normálne. Ale o chvíľu. Mayday, mayday. Horí nám pravý motor. Uveďte do činnosti núdzové hasenie v sektore A4. Opäť sa to podarí, ale... Mayday, mayday. Horia nám oba motory. Opakujte po mne. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Blondínka sa sťažuje brunetke. Predstav si, poslala som manžela na nákup po cestoviny a jeho zrazilo auto. Brunetka na to, a čo budeš teraz robiť? Blondínka, asi ryžu. Vo výťahu stojí upratovačka. Na prvej poschodí k nej pristúpi mladá, zjavne bohatá dáma. Strekne na seba voňavku a arogantne poznamená Chanel No. 5, Londýn, 50 eur za mililiter. Na druhé poschodí nastúpi mladá herečka. Tiež zjavne bohatá, strekne na seba voňavku, pozrie sa na obidve a povie Gucci Romance, Peking, 100 eur za mililiter. Na tretí poschodí upratovačka vystúpi, nahlas si uľaví a povie Lidl, brokolica, ružomberok, 50 centov za kus.